Čaute všetci, som rád, že ste tu. Takže, kamoši, vyšla nová Nanobanána. Nanobanána Pro. A poviem vám, je to totálny úlet. Absolútny game change. Kompletne to prekopí celú tvorbu obsahu cez neurónky, lebo Nanobanána v podstate strčí do vrecka kopu iných nástrojov. Všetko sa teraz dá robiť priamo v nej. Samozrejme, je platená. Neviem, či bude platená aj neskôr, ale momentálne to tak je. Objavuje sa na rôznych službách, no ja vám ukážem, ako sa dá používať úplne zadarmo. Presne tak, ako to robím ja. Nie je to žiadna reklama na nejakú stránku, ale táto vychytávka fakt funguje. Tento model sa dá používať aj priamo na oficiálnom webe Google, ale je jasné, že to má svoje obmedzenia a na všetky vygenerované obrázky vám capnú vodotlač. Taktiež treba spomenúť, že počet generovaný, ktoré máte vo free verzii, je dosť prísne limitovaný. V tomto videu vám ukážem, ako sa dajú cez inú službu generovať takéto parádne obrázky v podstate bez limitov a obmedzení. Budeme na to používať web elmarena.ai. Zopakujem, nie je to reklama a nemám s nimi nič spoločné. Ukazujem vám len nástroj, ktorý sám používam a ktorý je fakt šikovný. Na začiatok sa musíme v tejto službe autorizovať. Ako prihlasovacie meno, teda login, použijeme dočasnú e-mailovú schránku. Dočasný e-mail si otvoríme cez Internexté. Klikneme na tlačidlo Change email, aby sa nám vygenerovala dočasná e-mailová adresa. Skopírujeme si názov e-mailovej schránky, ktorú zadáme ako login na Elmarena. Stlačíme tlačidlo Login, v otvorenom okne do poľa Your email vložíme náš dočasný e-mail a klikneme na Continue. Pole Full name môžeme nechať prázdne a klikneme na Create account. Potom nám pošlú odkaz na overenie e-mailu. Aby sme ho potvrdili, prejdeme späť na stránku Internexté, kde máme dočasnú schránku. Tam stlačíme Refresh, aby sme obnovili zoznam doručených správ. V doručenom e-maile od Elmarena klikneme na odkaz. V tomto kroku už len musíme zadať heslo, ktoré musí obsahovať písmená, čísla a jeden špeciálny symbol. Heslo pre kontrolu zadáme ešte raz. Ďalej klikneme na tlačidlo Finish. Možno bude treba kliknúť aj viackrát po sebe, neviem prečo to niekedy nefunguje na prvý raz. A to je všetko. Registrácia je hotová a môžeme službu používať na generovanie obrázkov. Preto použijeme položku Direct Chat. V tejto službe je k dispozícii veľa rôznych modelov, nie len Nanobanana, ale aj iné. Nás v tomto prípade zaujíma Gemini 3 Pro, Nanobanana Pro. Je tu dostupný model, ktorý vie generovať v štandardnom režime a v režime 2K, čo je zvýšená kvalita. Teraz si už pre ukážku niečo vygenerujeme. Mám tu pripravenú fotku, ktorú použijeme na test. Pripravil som si aj prompt. Mimochodom, prompt môžete písať aj po slovensky, ale pre lepší výsledok vám radím použiť angličtinu. Vložíme prompt do poľa a stlačíme Enter. Pri prvej generácii sa objaví užívateľská zmluva, ktorú musíme prijať, aby sme mohli pokračovať. Klikneme na tlačidlo, že súhlasíme. Generovanie sa spustilo a už len chvíľu počkáme. Čas generovania závisí od zaťaženia služby, ale väčšinou je to celkom rýchle. Hlavne, keď vezmeme do úvahy, že je to zadarmo. Tak, generovanie skončilo a toto je výsledok, ktorý vznikol na základe nášho promptu a pôvodného obrázka. Ako vidíme, fotka je v 2K rozlíšení, má vysokú kvalitu aj detaily. Ten výsledok sa mi naozaj páči. Chcem podotknúť, že Elmarena spracuje aj prompt a fotky, ktoré obsahujú verejne známe osobnosti. Veľa iných služieb takéto prompty odmieta, takže to je ďalšie plus pre túto službu. Treba povedať, že limity na generovanie obrázkov tu predsa len sú, ale počítajú sa pre každý model zvlášť a obnovujú sa každých 50 minút. Ale nič nám nebráni v tom, že keď sa limit vyčerpé, odhlásime sa a celú registráciu zopakujeme s novým dočasným e-mailom. Takýmto spôsobom môžeme generovať neobmedzené množstvo obrázkov. Inak si myslím, že Nanobanana Pro bude čoskoro oficiálne dostupná už pre všetkých. Zatiaľ však, kým sa to nestane, používame tieto obchádzky.
No, v zásade to tu funguje celkom rýchlo a kvalitne, takže nemám žiadne výhrady. Používajte to, venujte sa tvorbe. Poďme sa rozvíjať spoločne. Ak chcete dostávať takéto guide a vychytávky, určite sa prihláste na odber môjho kanála. Všetko, vidíme sa v ďalšom videu.